Takže sa momentálne nachádzame v hre. A ideme asi nakupovať ďalej. Sa týka toho predošlého hotela, tak už ten sme vlastne postavili, takže ideme ďalej pokračovať a vyzerá to tak, že ideme do nejakej budovy, alebo čo to je. Vyzerá ako nejaký záhradný domček, alebo čo to je. Ideme sa pozrieť, že kde to vlastne je, kde máme smerovať. Ale vyzerá to tak, že už to bude niekde tu blízko. Aha, po schodoch. Tak ideme po schodoch. A dostavili sme sa vlastne sem a tu máme niečo postaviť. Aha, nápis. Postavili sme nápis a ďalej tu máme nejaké poličky so snowboardovými, teda waterboardovými vecami, aby mohli vlastne na vode vlastne surfovať ľudia.